Ak chceme prežiť ako ľudstvo, načúvajme prírode. Ak chceme prežiť ako Slovensko, načúvajme potrebám suverenity. Ak chceme prežiť ako Európa, je čas začať počúvať a sledovať, čo sa vo svete v skutočnosti deje. Poprvé, je zrejmé, že v Európe vďaka napáchaným škodám definitívne prehrajú súčasné progresívne prúdy, pretlačajúce hospodársky likvidačný Green Deal, kultúrne likvidačnú migráciu a devastačnú woke epidémiu. Po druhé, Európska únia sa vďaka svojej pýche a arogancii dostane do izolácie diskutovať so svetom, ako aj diskutovať vnútorne. Po tretie, Spojené štáty budú preto jednať o ďalšom ekonomickom usporiadaní už len s vybranými krajinami, nie s vedením Európskej únie. Čo to znamená pre nás? Slovensko sa bude musieť rozhodnúť, či bude chcieť byť súčasťou tvorby budúcnosti, alebo jej obeťou. Vážme si to, čo máme, čo veľká väčšina sveta nemá. Máme možnosť slobodnej mysle. Máme možnosť slobodnej voľby. Žijeme v priestore, kde je čistý vzduch, kde sú hory. Máme leto a zimu. Žiadne katastrofy. Vieme dopestovať potraviny. Každý má prístup k vzdelaniu a zdravotníctvu. Túto kombináciu 90% sveta nemá. Zamyslíme sa preto nad tým a rozhodujme sa podľa toho, čo je pre budúcnosť ľudstva, Európy, Slovenska a každého z nás naozaj dôležité a správne. Prajem vám super rok 2025 a spoločne si držme palce v prekonaní zatiaľ najdôležitejších rozhodnutí 21. storočia.